Tak čaute, vítam vás pri ďalšom videu. Nezabudnite dať like a odber. Ukážeme si kazeťák Tesla K10. Bolo to robené k počítačom PMD. Spredu sú dvierka na kazetu, indikátor, že baterky sú. Tom hore je mikrofón, reproduktor. Z vrchu je ovládanie kazety, hlasitosť. Bolo to aj výšky a basy, ale to tam není potenciometer, je to zalepené. Z boku máme do počítača, na reproduktor a na PSI kábel. Zadu tuto pod týmto krytom sú poistky dve. Tuto sú na baterky. Tak pustíme, tak to mal play. Moja túžba prísť po teba, žiara slnka je tak blízka. Moja túžba prísť po teba, lúče slnka sú nám treba. Ministrám, prosíme ťa, len to prostu nám. Ministrám, zapúkaj, veď tvojej moci možný je. Pretáčanie sa musí držať. Nedrží. Ministrám, pošli moju lásku opäť k nám. Ministrám, zapúkaj, potom si svoju milu nájdem sám. Čajka na korom lieta, nemá chvíľ. Padá, pocítila silu slnka, ale pomoc ostáva na... To je bolo z dnešného videa všetko. Tak vidíme sa pri ďalšom videu, čaute.